po Peťovi Sagamovi. Čakáš dobre, príde ešte lepšie. Bonjour. Takže práve sa nám podpisuje dvojnásobný majster sveta Julien Alaphilippe. Ready for today. And what do you expect from today's stage? I expect a sprint and we have Paul Manier. He's really good for the sprint, so we will try to do our best for him. Good luck. Ďakujeme veľmi pekne. No, s číslom 5. Tu máme Paula Maniera, o ktorom hovoril práve Julien Alaphilippe. S číslom 3. Gil Helder z Belgicka. Číslo 7. Vare van Geluwe. Číslo 2. Peben Reindering. Číslo 4. Andrea Noviero Racani. Na číslo 6. Martin Strček. Na pódium ale pozývame aj majiteľa Vlčej stvorky, pána Patrika Lefebvre. So Patrick, if you are here, please join us to the stage. We are so blessed and happy that you are here with us. To je to slúbené prekvapenie. A rovnako pozývame aj pána Jana Miškovského z firmy Janom, jedného zo sponzorov týmu Sold Out Quickstep. Presne tak, to je to prekvapenie. Prišli skontrolovať svojich jazdcov a samozrejme popriať veľa šťastia na slovenských cestách. Patrick, may I ask you one question? Are you satisfied with these guys on the Slovak roads? Maybe this evening if you win. No? No, no, they're doing well and we have a nice young team with a very famous captain. So I think we are able to do good things this week. And what can you say about like our local hero, Martin Strček? Well, Martin had some problems in the past, but now the last month he's really going very well. And of course, the local people will support him to try to do something very well here. Thank you very much. You're right. Like in the last few months, his performance is really good. Thank you very much. No a ja už mám pri mikrofóne aj slovenského sponzora, zástupcu spoločnosti Janom a majiteľa, pána Jana Miškovského. Janko, včera som ťa čakal, že by si prišiel pozrieť na okno Slovenska, bola to tradícia, že si nechýbal na žiadnom ročníku. Prvý deň ostal som sklamaný, ale dnes ťa tu vidím. Som veľmi rád a poctený. A čo hovoríš na vystúpenie svojich jazdcov? No, nič moc, musím povedať. Takže tohto som sa bál, preto ste asi prišli aj s Patrikom. Chceme vyhrať tieto preteky ako každý rok, takže verím, že Julian bude v nedeľu žltý. Tak bolo by to veľmi skvelé v tej Duhe pribaliť ďalší žltý dres z okolo Slovenska. Držíme palce. Ďakujem. Držíme palce, dámy a páni, to je Sold Out Quickstep. Ešte raz za Julien Alaphilippe, Peben Reindering, Gil Helder, Andrea Racani Noviero, Paul Manier, Martin Strček a Vare van Geluwe. Samozrejme majiteľ týmu Patrick Lefebvre. No a pán Jan Miškovský je z firmy Janom. Takže tým, ktorý v posledných rokoch pravidelne odvážal z okolo Slovenska žlté dresy, dnes ho ešte nemajú pevne.